Ahojte, pozdravuje vás Šťastina. Rozhodla som sa vám prečítať krásny, krátky príbeh od Bruna Ferrera z tejto nádhernej knižôčky Ale veď máme krídla. Lekcia. Dieťa pristihli pri prvé lži. Otec, chápavý a moderný, vedel, že pri tomto klamstve nešlo o nič dôležité, ale cítil, že je potrebné dieťaťu dohovoriť. Preto prerušil prácu, ktorú práve robil, a sadol si k synovi, aby mu primeraným spôsobom vysvetlil, prečo je potrebné hovoriť vždy a za každých okolností pravdu. Zrazu zazvonil telefón. Chlapček v snahe zavďačiť sa otcovi zvolal: Ja to vezmem! A utekal zdvihnúť telefón. O chvíľku bol späť. Oci, to je Ujo z poisťovne. Och, práve teraz. Povedz mu, že nie som doma. Je veľmi jednoduché byť zlým príkladom. Ďakujem vydavateľstvu Don Bosco, že mi umožnila zverejniť tento krásny, krátky a zaujímavý príbeh s hlbším zmyslom. Určite odporúčam prečítať si aj ďalšie z tejto knihy. Pozdravujem.